Tak priatelia, vítajte pri dvoch poloch politiky. Šialenstvo oboch strán bolo tento týždeň opäť zvýraznené, keď Kongres USA odsúhlasil 45 miliárd dolárov na dodatočnú pomoc Ukrajine. Pomoc bola súčasťou zákona o celkových výdavkoch schválených oboma komorami Kongresu, ktorý predstavoval ohromujúcich 1,7 bilióna dolárov a zahŕňal výdavky na obranu vo výške 858 miliárd, čo je najviac za všetky rozpočty v histórii. Z týchto 858 miliárd, 817 miliárd ide priamo americkému ministerstvu obrany, zatiaľ čo zvyšných 29 je vyčlenených na programy národnej bezpečnosti v rámci ministerstva energetiky. Ďalšie vyzbrojovanie Tajvánu. V roku 2023 sa prostriedky NDAA použijú na posilnenie Tajvánu v Tichomorí, pričom 12 miliard amerických dolárov bude schválených na pomoc Tajvánu pri nákupe zbraní z amerického vojenského priemyselného komplexu, čo predstavuje 12 miliard dolárov v požičkách, ktoré musia byť samozrejme splatené v priebehu nasledujúcich 5 rokoch. Z tohto fondu pôjde 100 miliónov dolárov priamo dodávateľom na naplnenie núdzových zásob, ktoré má Tajván použiť v prípade budúceho konfliktu s Čínou. Tajván bude tiež pozvaný, aby sa zúčastnil na ďalšom vojenskom cvičení pod vedením USA Rim of the Pacific v roku 2024 v rámci rozsiahlejšej stratégie NATO v Tichomorí na obklúčenie pevninskej Číny. Toto cvičenie a širší arzenál tichomorského krídla NATO proti Číne bude posilnenie o ďalších 11,5 miliardy dolárov pre tichomorskú odstrašovaciu iniciatívu na boj proti škodlivému čínskemu vplyvu v Tichomorí. Rovnako ako Ukrajina trpela farebnými revolúciami vedenými USA v roku 2004 a 2014, podobná zmena režimu, tzv. Slnečnicová revolúcia, vytlačila Kuomintang z Tajvanu v roku 2014, keď sa uskutočnili posledné kroky dohody o hospodárskej integrácii s pevninskou Čínou. Miliardy dolárov boli pridelené na nákup stíhaček F-35 a lodi General Dynamics spoločnosti Lockheed Martin Corporation. Ale okrem letectva bol jeden z najväčších a najnebezpečnejších narastov výdavkov v tomto roku spôsobený fixáciou na vesmírnu vojnu. 5,3 miliardy dolárov bude pridelených tzv. Vesmírnym sílam a prebiehajúcim snahám o militarizáciu vesmírneho priestoru ako novej dimenzie vedenia vojny v 21. storočí. To je o 333 miliónov dolárov viac, ako pôvodne požadovali armády tzv. Tých vesmírnych síl. Najnovšie spoločné americko-kanadsko-austrálske cvičenie vesmírnej vojny s cieľom pripraviť sa na blížiacu sa vojnu nad Európou sa uskutočnil na Shriver Space Force Base v Kolorede začiatkom decembra 2022, čo naznačuje, že pozostatky akejkoľvek pozitívnej spomienky na vesmírnu diplomáciu, program spolupráce Apollo-Soyuz z roku 1976 alebo dokonca lepšie aspekty dohody prezidenta Trumpa a Artemise sú preč. Bolo by klamstvom naznačovať, že tento program vyhnutia ľudí vznikol v roku 2022 alebo dokonca za predchádzajúcich prezidentstiev Trumpa alebo Obamu. Aby človek pochopil jadro dnešnej politickej doktríny, musel by si prečítať správu think tanku Projekt pre nové americké storočie zo septembra 2000 s názvom Rebuilding America's Defenses, v ktorej sektári konca dejín, ktorí potom prevzali kormidlo vlády a vyhlásili: Rebuilding America's Defenses predstavuje budúcnosť, v ktorej budú mať Spojené štáty úplnú kontrolu nad pevninou, morom, vzduchom a vesmírom a kyberpriestorom planety Zem. Vyjadruje trestuhodné obmedzenia vyplývajúce sa zo zmluvy ABM a presadzuje zopakovanie Reaganovho programu obraného štítu tzv. Hviezdnych vojen. Autori nového amerického storočia. Autori Rebuilding America's Defenses nielen vyzývajú USA na odstúpenie od zmluvy ABM, čo sa okamžite stalo po 11. septembri, ale podrobne uvádzajú aj dôvody rastúcej potreby novej vetvy armády tzv. Vesmírnych síl. Autori uvádzajú, že USA musia vyhrať.
kontrola nových medzinárodných spoločenstiev vesmíru a kyberpriestoru a pripraviť pôdu pre vytvorenie novej vojenskej entity US Space Force, poverenej kontrolou vesmíru. Správa načrtáva doktrínu Full Spectrum Dominance na strane 51, globálna protiraketová obrana. A citujem, musí existovať obmedzená útočná sieť schopná chrániť Spojené štáty ich spojencov a predsunuté síly. Musí to byť viacvrstový systém pozemných, námorných, vzdušných a vesmírnych komponentov. Autori Rebuilding American Defenses si všimli potrebu rozšírenia modernizácie jadrových síl vzhľadom na potenciálne hrozby z Číny, Ruska, Iránu, Severnej Korei a Iraku. Ďalej cituje, dnešný strategický kalkul zahŕňa viac faktorov než len rovnováhu teroru medzi Spojenými štátmi a Ruskom. Plánovanie jadrových síl USA a súvisiace politiky kontroly zbrojenia musia brať do úvahy väčší počet premenných ako v minulosti. Vrátanie rastúceho počtu menších jadrových arzenálov od Severnej Korei cez Pakistan až po možno čoskoro Irán a Irak, modernizovanie a rozšírenie čínskych jadrových síl. Jeden z najnebezpečnejších a najodhaľujúcejších aspektov Rebuilding American Defenses prichádza na strane 60, kde autori načrtávajú program, ktorý čoskoro dosiahol obscené rozmery po útokoch Antraxu v roku 2001 a po prípadnom schválení zákona Cheney's BioShield Act z roku 2004 a narastie o viac ako 320 medzinárodných biolaboratórií prevádzkovaných Pentagonom. Autori opisujú premenu biologických zbraní z ríše teroru na politicky užitočný nástroj. Hoci môže trvať niekoľko desaťročí, kým sa rozvinie transformačný proces, časom sa umenie vedenia vojny vo vzduchu, na zem a na mori bude veľmi líši od toho, čo je dnes, a boj sa bude pravdepodobne odohrávať v nových dimenziách, vo vesmíre, v kyberpriestore a možno aj vo svete mikróbov. Samotný vesmír sa stane vojnovým divadlom, keď národy získajú prístup k vesmírnym schopnostiam a budú sa na ne spoliehať. Okrem toho sa stiera rozdiel medzi vojenským a komerčným vesmírnymi systémami. Bojovými a nebojovými informačné systémy sa stávajú kľúčovým terčom útoku najmä pre nepriateľov USA, ktorí sa snažia skratovať sofistikované americké sily. Ale späť na Ukrajinu. Ako sa Ukrajine využíva projekt na spaľovanie peňazí v hodnote 45 miliard dolárov? Nie je to ľahké vysvetliť. Vieme, že 22,9 miliard dolárov sa použije na pomoc Kyjevu pri nákupe zbraní od súkromných dodávateľov obrany z USA a zo zvyšku budú mať užitok mimovládne organizácie a neziskové organizácie, ktorých väčšinou riadia jednotlivci, ktorí sú úzko spätí s tými istými tvormi vo washingtonských močiaroch, ktorí hlasovali za tieto zákony. Do čiernej diery sa napchajú peniaze. Tieto nepohodlné fakty opakovane vysvetľovala veľmi ohováraná republikánska senatorka Marjorie Taylor Greenová, ktorá viacnásobné pokusy zaviesť určitú formu dohľadu a kontroly prideľovania prostriedkov Ukrajine naražali na absurdný odpor od začiatku špeciálnej akcie vo februári. Aj keď sa ukázalo, že kryptoburza FTX, kľúčový partner Kieva a Svetového ekonomického fóra, bola iba operáciou na pranie špinavých peňazí, ktorá do pokladníc nasmerovala obrovské sumy peňazí spojené s ukrajinskými operáciami, takmer žiadne západné tlačové stredisko to neurobilo. Ako nám pripomenuli Pentagon Papers a notebook Huntera Bidena, Ukrajinu neriadi len skupina prepierajúcich špinavé peniaze, pokrivení politici, ktorí si potrebia na nekonečné vysávanie prostriedku zahraničnej pomoci. Pandora Papers odhalili, že Zelenského drží Igor Kolomojský, ktorý bol prepojený s offshore-ovými spoločnosťami, ktoré predstavovali ukradnutú korisť v stovkách miliónov dolárov, ale aj s energetickými spoločnosťami ako Burisima, ktorá bola prichytená pri získavaní príjmu od ukrajinského ľudu, tak ako farmári priatky Morušovej získavajú hodváb. Zajímavé prirovnanie. A čo ak patríte k vzácnej menšine, ktorá odsudzuje takéto kroky a novému prehlbovaniu a ponoreniu sa do svetovej vojny? Stačí sa opýtať Matta Gaetza, ktorý bol spolu s kolegami patriotmi ako Jim Jordan, Lauren Boebert,
kritizovaní za to, že tento týždeň netlieskali Zelenskému patetickému prejavu v kongrese. Analytici NBC ako Michael Beschloss sa pokúsili podnetiť McCarthyovský hon na čarodejnice. Tým, že sa spýtali, prečo títo kongresmani odmietli tlieskať. Skutočnosť, že sa toto vôbec odvážili opýtať sa, kam išlo úplatkárstvo, zrejme zasiahla verejnosť, keďže Pentagon v novembri 2022 neúspel ani pri 5. audite za sebou, takže viac ako 65% jeho aktív a výdavkov by sa mohlo stať nezapočítanými. Správne vláda v roku 2022 stratila v úvodzovkách prehľad vo výške 2 biliónov dolárov. Zobudí sa dosť Američanov na to, aby si uvedomili, kam kráča svet. Tak sa poďme teda pozrieť na Rand Corporation. Tento think tank je známy po celom svete tým, že pôsobí v záujme Pentagonu a CIA na objednávku, ktorý vyrába desiatky štúdií. Mnohé z nich nie sú určené na zverejnenie. Ročný rozpočet Rand Corporation je 357 miliónov dolárov. Správa sa zaoberá štyrmi scenármi, ktorý z nich začína hypotetickým útokom ruských ozbrojených síl na sily NATO. Podľa prvej, Ruská federácia uskutočňuje ukážkový raketový útok na sklad alebo prázdne letisko krajiny NATO, bez obeti medzi vojenskými alebo civilným obyvateľstvom. V tomto prípade korporácia odporúča čisto diplomatickú a ekonomickú reakciu, pretože symetrický útok na infraštruktúrne zariadenie alebo agresívne akcie v kyberpriestore by mohli spôsobiť eskaláciu s Ruskom. V podstate všeobecnú líniu správy je vyhnúť sa akejkoľvek fatálnej eskalácii s Ruskom. Druhý scenár sa zaoberá reakciou Spojených štátov a ich spojencov na zničenie ich satelitu na nízkej obežnej dráhe Zeme. V takejto situácii by Washington a Brusel mali reagovať širokým spektrom nevojenských útokov. Tretí scenár. Rusko zaútočí raketami na letecké základne NATO v Poľsku a v Rumunsku. Tieto útoky majú za následok obete. V takejto situácii analytici odporúčajú reagovať, ale menej intenzívnym útokom, zavedením sankcií medzinárodného odsúdenia. Malo by sa to však urobiť aj tak, aby to nepriateľa nevyprovokovalo k rozputaniu plnohodnotnej vojny. A nakoniec štvrtý scenár, Rusko spustí totálny raketový útok na zariadenie aliancie v Európe, vrátane leteckej základne Ramstein a prístavu Rotterdam. Právne by to bol jasný akt agresie, Rand Corporation však navrhuje zdržanlivú, ak nie polovičatú reakciu na tento vývoj. S prejavom spojencom neochvejného odhodlania USA, ale bez toho, aby Kreml vťahol do vojny. Ako vidíte, vo všeobecnosti vo všetkých štyroch simulovaných situáciách ako prvé útočí Rusko, bez vysvetlenia, prečo by tou riskantnou cestou vôbec kráčala Moskva, ktorá nemá zásadný dôvod na takéto agresívne činy. USA majú bohaté skúsenosti s vykonávaním provokácií alebo ako to nazývajú, operácií pod falošnou vlajkou. Na ich zozname je výbuch krížnika Maine v Havanskom prístave 1898. Incident v Tonkine, ktorý umožnil začiatok vojny vo Vietname 1964, svedectvo Nairi pred inváziou do Iraku 1991 a chemické útoky v Sýrii. Toto sú všetko práce amerických spravodajských agentúr za asistencie médií. Rand Corporation dôrazne nalieha na vyhýbanie sa rozsiahlym konfliktom vo všetkých štyroch scenároch. Cieľom predchádzajúcej vojnovej politiky USA bolo vyhnúť sa vojne medzi NATO a Ruskom. Ani obmedzený ruský útok na NATO nepopiera tento cieľ. To všetko vedie k záveru, že správa obsahuje algoritmy, ktoré pomôžu držať teplotu krízy na európskom kontinente na vysokej úrovni. Je dosť možné, že všetko je v príprave na blížiacie sa zhoršenie situácie na Ukrajine. Vladimír Vasiliev, vedúci výskumník Ústavu Ruskej akadémie vied pre USA a Kanadu, zdôrazňuje, Rusko bude pomaly, ale isto získavať výhodu na frontoch. Preto sa pre USA môže stať aktuálna téma nahradenia ozbrojených síl jednotkami NATO, zastúpenými v tej či onej forme. Hlavná vec je, že v žiadnom scenári neexistuje diplomatické riešenie. Predpokladá sa, že eskalácia by sa mala zintenzívniť, no zároveň by nemala viesť k vážnym následkom pre Západ, čo by znamenalo použitie jadrových síl. Komentujte, zdieľajte. Váš Miťo Pepe.